Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Máme tu leto, slniečko nám pekne svieti a Milan Mazurek. Republika sa nemôže ubrániť dojmu, že niektorým na hlavu pripeká asi trochu viac. Reaguje tak na návrh Andreja Danka, SNS, že sobášiť budú môcť aj politici. To Pročko a Matovič majú sobášiť ľudí, v najnovšom vývoji na slovenskej politickej scéne sa Milan Mazurek z hnutia republika opäť dostáva do centra pozornosti. Vo svojom nedávnom videu skritizoval návrh predsedu Slovenskej národnej strany Andreja Danka, aby poslanci mohli vykonávať sobášne obrady, čo pripravuje SNS, Slovenská národná strana pripravuje na septembrovú schôdzu novelu zákona o rodine, ktorá umožní poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, Národnej rady Slovenskej republiky vykonávať sobáše. Tento legislatívny návrh bude predložený na nadchádzajúcej septembrovej schôdzi parlamentu. Predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko vyjadril presvedčenie, že táto zmena prinesie nový rozmer do oblasti civilných obradov na Slovensku. Cieľom je posilniť úlohu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky v spoločnosti a umožniť im byť prítomnými pri tých najdôležitejších momentoch v životoch našich občanov. Veríme, že táto úprava zákona bude pozitívne prijatá a prispieje k prehlbeniu dôvery a zlepšeniu vzťahu medzi poslancami a verejnosťou, uviedol Danko, pročko a Matovič majú sobášiť ľudí. Nápad Andreja Danka, aby poslanci mohli sobášiť, je v tejto chvíli skutočne zbytočný a odpútava pozornosť od dôležitých problémov, ktoré trápia ľudí, vyjadril sa Mazurek. Dodal s istou dávkou irónie, treba riešiť ceny potravín a pohonných môd, nie sa zaoberať nezmyslami. Niektorým na hlavu pripeka asi trochu viac. Republika a jej postoj k ministerke kultúry. Poukazujeme aj na fakt, že zatiaľ čo Mazurek kritizuje návrh predsedu Slovenskej národnej strany, Hnutie Republika vyjadrilo podporu ministerke kultúry Martine Šimkovičovej, ktorá je nominantkou Slovenskej národnej strany. Hnutie Republika nepodporuje spolitizované opozičné protesty tzv. samozvanej kultúrnej obce. A vyjadruje podporu ministerke Šimkovičovej v presadzovaní vlasteneckého prístupu v rezorte kultúry. Práve rezort kultúry bol a ešte stále je dlhodobo ovládaný ľuďmi s otvorene protislovenským postojom a umelcami, ktorí svoju nenávisť k Slovenskej republike častokrát prezentovali dokonca aj verejne. Slovensko si veľmi dobre pamätá ich urážky, zosmiešňovanie, útoky aj hanobenie národa. Distancujeme sa od úrazených umelcov, ktorí hrajú na námestiach politické divadlo len preto, že boli doposiaľ zvyknutí na akúsi morálnu nadradenosť. Sme presvedčení, že ľudia s takýmto vzťahom k našej vlasti nemajú čo robiť v erbových kultúrnych inštitúciách Slovenskej republiky, ktoré reprezentujú kultúrne bohatstvo štátu. Mnohí z nich svoje funkcie politicky zneužívali na šírenie protislovenských ideológií. Osobné obohacovanie sa, míňanie peňazí na nezmyselné projekty a zavádzanie cenzúry voči iným názorom. Je čas urobiť s tým konečne poriadok. Znie v stanovisku Hnutia republika. Pripomíname prieskume SNS by sa mala nad sebou zamyslieť. A najmä jej líder Andrej Danko. Ak by sa totiž voľby konali v prvej polovici júla, jeho koaličná strana by sa vôbec nedostala do parlamentu a sám Danko bojuje v dôveryhodnosti u občanov o posledné priečky s lídrom demokratov Jaroslavom Naďom a notoricky známym víťazom v neobľúbenosti Igorom Matovičom, Slovensko, bývalé Oľano. Dankovo miesto jednoznačne preberá hnutie republika so svojím lídrom Milanom Uhríkom. Vezme si to Andrej Danko k srdcu a zabojuje. Alebo bude Slovákov baviť a rozčuľovať ich.